V sobotu pokračovala 21. kolom 3. futbalová liga. Hráči Martinského Fonatu privítali na domácom trávniku na Pltníkoch tabuľkového suseda zo Šale. Martinčania v dovtedajšej trojzápasovej bilancii nedokázali nájsť v súbojoch so Šalou recept na víťazstvo a ani pred sobotnejším duelom to vzhľadom na veľkú absenciu kľúčových hráčov nevyzeralo príliš optimisticky. Sme mali trošku problémy so zložením zostavy, preto sme dneska zobrali aj 4 chlapcov z dorastu. Máme veľa zranených, chorých. V podstate Kiko Chovanec mal s Tomášom Pavlíkom výrozu. Tí by mohli byť od začiatku budúceho týždňa, aspoň dúfam. No, Maťo Gara je odcestovaný do stredy, ten by sa mal vrátiť. A chýbal nám tam Peťo Ďungel, tam uvidíme, pretože ten mal zašívanú nohu a stehy mu budú vyberať len vo štvrtok, tak uvidíme, že ako to bude s ním. Veľa alternatív sme urobili, ale v podstate sme ich už včera na to pripravovali, že tie alternatívy budú. Tak tí chalani podali veľmi dobrý výkon. Napriek týmto okolnostiam sa domáci hráči dokázali so situáciou dôstojne vysporiadať a do zápasu vstúpili aktívne, no a nebyť streleckej smoly, výsledok zápasu mohol byť iný. Po niekoľkých nevyužitých šanciach tak prišlo k známemu nedáš dostaneš a na konia sa posadili hostia, keď v 20. minúte domácim unikol Hudák a s ľahkosťou poslal Šalu do vedenia. Dostali sme gól tak tradične už zo štandardnej situácie, alebo teda z rohu, ale pracovali, snažili sa, takže za mňa super. Aj tí hráči teda na tých netradičných postoch. Do druhého dejstva mohli nastúpiť pokojnejšie hostia, domáci sa zrobili aj nemožné pre vyrovnanie. Po niekoľkých bezútešných situáciách to nakoniec padlo doslova v hodine 12. a hviezdou stretnutia sa stal srbský obranca Aleksandar Gajinov, ktorý v 89. minúte rozhodol o deľbe bodov. Len krátko po vyrovnávajúcom góle, síce domáci gólman vyťahoval loptu spoza svoj chrbát, no hlavný rozhodca gól pre offside neuznal. Dnešný zápas bol po mne veľmi ťažký, lebo super ako je len bod poza nás, oni sú štvrtí na tabuľky, veľmi mocný super tanky sme hrali, tak bolo tiež ťažké 2-2. Veľmi sú silní, ako hrajú na tie nákupy veľmi a to je trochu tak nepríjemne, keď hráte proti takým super, že 90 minút im dáva hore lopty. No a ako aj ten posledný, čo bol offside, tak šťastia, no ale sme to možno zle urobili, tú lajnu, ale vravím, trocha aj nás Boh pohľadal, ako pozrel, že jednoducho, ako sme makali celý zápas, že sa nám tu na konci aj vrátilo. Nadreli sa veľmi, sa dneska nadreli a klobúk dolu pred nimi, lebo boli tam aj šance, už také, už to fakt tak bolo možno aj na vlasku. Aj keď teraz tréner hosti povedal, že sme boli raz pri bráne, dovolím si troška nesúhlasiť, že tých situácií sme mali viac, ale pracovali. A ja im stále hovorím, že futbal vie byť spravodlivý, len mu treba tomu ísť naproti. A oni dneska išli naproti. Dobre aj striedania nám vyšli, tí mladí chalani, sme ich tam všetkých dali. A takisto dobre zapadli, takže berem to ako víťazstvo v podstate. Ja myslím, že toto mužstvo, títo chalani majú veľmi veľa talentu, veľmi sú rád, aby trénovali, tak myslím si, že môžeme udržať tých top 3. Po mne kľudne môžeme hrať ako aj so Zvolenom, aj s ostatným a takto tu na, ale vravím aj Šala dneska. My sme mali šanci, keď pozriem ten jeden offside, čo bol gól, aj gól. Nemali nič okrem toho a my sme zase nevyužili voľaké svoje šanci, da sme využívali, sme trochu efektívnejší hore, tak myslím si, že by pohodia aj vyhrali toto.